Volám sa Luboš Kosík a využívam možnosť videohovoru, aby som potvrdil svoju totožnosť, ale aj verejne potvrdil prehlásenie, ktoré som urobil pre vašu redakciu Nový Sme. Teda trvám a nemením svoje vyjadrenie, že únos Michala Kovača mladšieho sa stal za účasti príslušníkov SIS pod vedením Ivana Lexu a Michala Hrbka, ktorí sú zodpovední aj za inú trestnú závažnú činnosť a tak zneužili štátnu moc aj svoje postavenie verejného činiteľa. Svoje prehlásenie doložím aj dôkazmi a menami svedkov, ktorí sú ochotní vypovedať pred súdom a doteraz neboli vôbec ovplyvnení. Odišiel som zo Slovenska, lebo polícia a vplyv politiky ma chceli umlčať a zlikvidovať, aby som verejne vypovedal o závažnej trestnej činnosti Ivana Lexu a Michala Hrbáčka. Čo je dôsledkom aj môj rozsudok za zmenky, kde svedok pred súdom vypovedal, že ho nahováral prokurátor Peter Kysel, aby krivo vypovedal proti Kosíkovi a naučil sa aj svoju výpoveď. Po telefonáte s mojim advokátom Judr Kanasom v máji 2017 Slovensko, respektívne Pol, urobila opatrenie a zabezpečila, aby mi vo väznici boli stažené podmienky na komunikáciu so Slovenskom. A tak mohli by opäť ma umlčať. Nie len to, ale zablokovali určite osoby na Slovensku, aby nemohli posielať do Mali finančné prostriedky na môj život vo väznici. Teda ja sa pýtam, pán redaktor, čo tu je účelové? Prečo sa vyjadrujem dnes a po odchode zo Slovenska? Odpovede sú veľmi priame a jednoduché. Sám Ivan Lexa sa vyjadroval, že som v zúfalej situácii a zúfalo konám. Teda Ivan Lexa bol ako prvý na úteku a hľadaný Interpolom, neskôr privezený z Afriky na Slovensko políciou a mal možnosť a právo sa vyjadrovať a obhajovať. A mne svojimi vyjadreniami chce toto právo odoprieť a vziať. Som nielen občan Slovenska ako on, ale jeden zo skupiny agentov SIS, ktorí boli zneužití a sú obvinení za únos mladého Kováča. Vyše 20 rokov som považovaný za únoscu a doteraz žiadny súd mi nevydal rozsudok. Teda v mojom prípade asi neexistuje ani presumpcia neviny. Znova sa opakujem a pýtam, pán redaktor, čo tu je účelové? Michal Hrbáček sa arogantne vyjadruje, že mi svieti africké slnko na hlavu a dá sa to liečiť. Tiež pre redakciu Nový čas vo rozhovore sa vyjadruje, že kvôli jednému podvodníkovi sa mení ústava a rušia sa amnestie a on čaká, keď mladý Kováč osobne donesie peniaze štátu, ktoré odsúdil. Michal Hrbáček a Ivan Lexa riadili únos a pripravovali vraždy príslušníkov SIS. Čo je väčšia miera nebezpečnosti pre štát? Vraždy alebo majetková trestná činnosť? Minister Kaliňák sa verejne vyjadruje na moju osobu, že to je účelové z mojej strany a prečo teraz a prečo nie pred odchodom do Slovenska. Minister je vrcholom manažmentu polície a zodpovedá za objasnenosť trestných skutkov, teda on by mal byť prvý a objektívne hodnotiť aj to, že sa našiel v úvozovkách jeden Kosík, ktorý mu chce napomáhať objasniť trestné činy riadené v apríli 2017. A neskôr to potvrdil aj Ústavný súd. Týmto svojim postojom dali nielen možnosť súdu a prokuratúre objasňovať závažnú trestnú činnosť únosu mladého Kováča, ale aj mne, aj ostatným občanom Slovenska vypovedať. Teda skôr som ani nemohol sa vyjadriť, lebo by to bolo nelogické, neúčinné a nemožné. Blízky pracovník pána ministra Kaliňáka dostal odo mňa informáciu o trestnej činnosti Ivana Lexu a Michala Hrbáčka so žiadosťou o moje prijatie, ale dostal som odpoveď, že minister sa s Kosíkom stretávať nebude. Následne sprostredkovane som žiadal aj o prijatie u policajného prezidenta Gašpara, kde som chcel podať trestné oznámenie na Ivana Lexu a Michala Hrbáčka, ale nedostal som žiadnu odpoveď. Teraz si myslím, že na Slovensku asi nefunguje ani policajný zákon, kde sa hovorí, že každé oznámenie